Beží ku cieľu. Nevadí, nevadí, nevadí. Vytnú stopku. Takže dvojka súťažiaci sú z Vikartov. Však, ideme. Vikartovce. Otvoríme, zapleskáme. Zasomíra beží, toto je kurátka. Назад, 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 Назад. Dobre, ich tam odtiaľ.
Zdeňka, Zdany a Pejo a za chvíľu bude súvanie. A vidíme, ako to dopadne. Čas majú vynikajúci minúta 16. Pozor! A toto nie je kroj. Beže na spolu. Mestný výbor. Mestný výbor. Pozeraj na koni, ty neboj sa. Na tomu sa pripraví sedička. Na tomto bráto nekoliky sú Dolar a Tuskúr.
Nie, dajme to skaličku, dajme to skaličku. Kotu zleko. Čo není, Janko môj, vy si robte. No. Nevieme o tej pilky, neboj sa. Dva ja som myslel, že dvakrát bolo. No, lebo keď ste bavili, ja som sa... Ja si vyberajú, tak Mare, som to ani nemal ísť, už slín tam. Ja vám verím, ale guláš musí ostať sa, až potom dať po hodinke sa dáva, kým tergizácie svojho dosiahnu. Nie hneď keď čerpať, musí trošku obstať ten guláš. No áno, najlepšie 3 dní, ako kapusnica. Nie celkom, ale musí ostať od toho hodinu. Musí počkať hodinu. A ti akú si lepšiu arechu? No, je lepšie meso, máme z diviny. Aha, peka. To... Zjem tak, už som dosť divoký, a čo potom? Myslíte, že má výstre? Všade ťažké trávenie a on to uberie energiu. Porezať sa? Áno, zdravať pozor. Skoro to
aby sa tam veľ chodil. Tretie miesto. Druhé miesto. Peter Chobor a Jozef Sulinský. Pán Diapejo. Trojka. Jednotka fanfári. Jan Francisci mladší a Jan Francisci starší. Dolár Kocúr, prvé miesto. Takže prvú vysokne máme za sebou. Pripravíme sa na druhú. Poďme, Žilino! Výborne, ďakujem. Takže budeme začínať druhú disciplínu práce skladov, tak sa volá.